všetko? Že od batérie začneme. Dobre. Točí? No, potom je menič. Točí asi, čo ja viem. No, to by si mal vidieť na ten bod. Ide, ide, lebo je štvorček. A mám tam možnosť pauzy. Dobre. Takže priatelia, jediná vec, ktorú vám chcem povedať, toto všetko mení. A evidentne, teraz ešte uvidíme, či to bude fungovať. Ja si zoberiem kytáru z Pinty. A vyskúšame, či bude všetko hrať. Lebo keby áno, tak viete, čo to znamená. Že môžeme hrať koncert kdekoľvek, na akejkoľvek lúke. Alebo parkovisku. Alebo parkovisku, alebo bar. Pri furiku. Pri furikoch. Tak uvidíme. Takže niečo ide, ale je tam taký... Trošku šum nejaký, no. No. To ešte budeme odstraňovať. Skúsime? La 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 la. Ja si myslím, že ide. Spoločné ráno a spoločný deň, spoločné víno a spoločný sen, spoločné krídla a spoločný let. Spoločná láska, osudu brána otvorená, životom dáva nové mená. Láska, ja stále svojou cestou bežím, aj vtedy, keď v tráve pri tebe ležím. Ja si myslím, že hraje. Hra? Vyskúšame ešte... Takže možno by sme to mohli ešte nejako vychytať, aby tam nešumelo toto, ale znamená to jediné. Ja vás poprosím, ak máte nejaké obľúbené miesta. Pozri, napríklad Maroš, daj on záber. Naše obľúbené miesto je napríklad toto, naša farmička, aj táto celá lúčka. A ak máte vy... Dobre, tak, a, perfektné, toto je naše miestečko, presne tak. A ak máte vy nejaké miestečko pri vašom meste, alebo vo vašej dedinke, alebo hoci kde by som prišiel s touto batériou a s týmto aparátikom a tam by sme spravili koncert, tak dajte mi vedieť, lebo veľmi dobre sa mi hrá na vonku a na lúkach a toto a neviem, prečo to už dávno nerobím a konečne ma Maroš tým, že mi s týmto pomohol, do toho nakopol, takže skúsme to, dajte vedieť a nemusíme byť potom na nič odkazaný, potom si to môžeme urobiť, kedy sa nám zachce a kdekoľvek sa nám zachce. Tak sa teším, dajte vedieť. A kto príde, príde a zahráme. Paráda. Čau. Super.